Na svoje posledné zasadnutie vo funkčnom období 2018 až 2022 sa práve schádzajú poslanci Mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku. Vážené kolegyne, kolegovia, 12.59, poprosím vás, aby sme si zaujali miesto. Pekne vás vítam. Čo sa týka uznášania schopnosti, chýbajú pán poslanec Imrich a pán Škuta. Ja predpokladám, že oni ešte dojdu, lebo ospravedlnený nie je nikto. Mali by sme byť v plnom kompletnom zložení, čiže zatiaľ pre zapisovateľku sme v 11 počtoch, sme uznášania schopní a pán Škuta už je tu, čiže 12. Dobre, čo sa týka programu, je niekto z vás, ktorý by chcel program doplniť alebo nejako zmeniť? Nech sa páči, pani poslankyňa Žiaková. Tak jeden poslanecký návrh, ktorý chce sa týkať seniora. Teraz som to rozdala kolegom. Dobre. Takže buď do rôzneho. Do rôzneho, dobre. Je taká takže zhoda, že by sme to dali do rôzneho teda, tento poslanecký návrh. Je čo ukázala? Dobre. Čiže nebudeme prebodovávať programy, ostane teda 9-bodový program, to je za návrh takto koncipovaného programu, kto je za, poprosím o hlasovanie. Ďakujem, kto je proti. Nie je také, kto sa zdržal, tiež nie je taký. Program je schválený. Zapisovať bude pani Beňová, overovateľia podľa poradia pani poslanci Košík a Kováč, návrhová komisia, predseda pán Kováčik, členovia pán Habčo a Imrich, a tu máme problém. Áno. To znamená, že namiesto pána Imricha dáme pána Škutu, dobre, pán poslanec, dobre, čiže tu nahlasujeme, návrhová komisia, predseda pán Kováčik, členovia pán Roman Habčo a Vladimír Škuta, kto je za návrh takéhoto návrhovej komisie v zložení. Ďakujem, kto je proti, nie také, kto sa zdržal, pán Škuta sa zdržal. Dobre, ďakujem pekne. Bod číslo 3, správa o výsledkoch kontrol hlavného kontrola mesta Liptovských Hrádok a hlavný kontrol, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Čiže k tomuto bodu programu len niekoľko informácií, ako ste mohli vidieť z materiálu, tak vlastne viete, že v tom období od posledného zastupiteľstva bola ukončená jedna kontrola, týkala sa táto kontrola hospodárenia na škole, na základnej škole Hradná. Ja som zároveň robil kontrolu aj na základnej škole a Matejovie, ale tá vzhľadom na čas a na to, že vlastne ešte nebola ukončená, tým pádom sa dostane do toho zastupiteľstva v decembri. K tej kontrole, ktorú ste mali aj k tej správe, ktorú ste udržali, tak vlastne toľko, že nadviazal som na tradíciu predchádzajúcej pani hlavnej kontrolórky. Čiže kontroloval som síce rok, jeden teda rok, ale bolo to naprieč dva kalendárne roky, čiže 3. a 4. kvartál roku 2021 a 1. a 2. kvartál roku 2022. Zároveň, a to je možno už také trošku zhrnutie, môžem konštatovať niečo podobné, ako si pamätám aj keď som bol poslanec a prezentovali sa správy za túto základnú školu, tak naďalej si ja tu trúfam povedať, že tá situácia je na tejto škole, čo sa týka hospodárenia a dodržiavania všeobecne záväzných právnych predpisov, veľmi dobrá. To je aj moje zistenie z tejto aktuálnej kontroly. Zároveň môžem povedať, a asi to najlepšie môžu potvrdiť samotní zamestnanci, alebo teda pracovníci, ale aj pán riaditeľ, že ak boli nejaké veci, ktoré sa dali vyriešiť, tak sme sa ich snažili vyriešiť, za pokutu aj sa vyriešili a tým pádom niektoré veci sa samozrejme v správe už nevyskytli, alebo boli odstránené. Dá sa povedať, že v tej správe ostali len tie veci, ktoré hlavne z toho časového hľadiska, teda že sa týkali už uzavretého roku 2021, sa už nedali odstrániť, tak preto som ich tam konštatoval. Určité veci boli identifikované aj v rámci zverejňovania súhrnných správ, v rámci verejného obstarávania. Išlo o také drobné veci, ktoré opäť môžem potvrdiť, že vlastne počas kontroly a vlastne do dnešného dňa boli odstránené, tak aj touto cestou chcem oceniť a aj poďakovať či už pánovi riaditeľovi alebo zamestnancom základnej školy za veľmi
odborný, ale aj veľmi taký rýchly, promptný prístup. V podstate tá správa mala nejakých 9 strán, čiže bola pomerne podrobná, asi nemá zmysel nejak bližšie ju ďalej komentovať. Ak sa chcete niečo spýtať, tak sa nedajme k dispozícii. Takže z mojej strany zatiaľ všetko. Ďakujem pekne. K bodu 3 otvárame diskusiu, nech sa páči. Keď je návrh na uznesenie vysvietený, kto je za návrh takto koncipovaného uznesenia, kto je za. Pre zapisovateľku pán poslanec Ingrid Žiete, čiže na 13. Čo máš znovu? Mal som operáciu. Aha, to si napadla, dobre. Dobre, čiže ešte raz opakujeme, kto je za návrh takto koncipovaného uznesenia. Ďakujem, kto je proti, kto sa zdržal. Jednohlasne, ďakujem pekne. Po číslo 4 majetkoprávne záležitosti, vedúci odboru majetku a správy, nech sa páči. Dámy a páni, mám jeden bod, a to je prevod správy nehnuteľného majetku do správy základnej školy z materskou školou Jeho Matejovie. Čiže v rámci revitalizácie okolia základnej školy boli, ako iste ste si všimli, rôzne zásahy, boli tam parkovacie miesta, chodník, presunuté oplotenie a podobne. A práve preto je potrebné previesť tento nehnuteľný majetok, ktorý máte predložený v návrhu v tabulke do správy základnej školy s materskou školou v Lipovskom hradku, a to k dátumu 1.11.2022. Dobre, všetko technická záležitosť, otvárame diskusiu k tomuto. Keď nie, návrh na uznesenie je taký zložitejší, berie sa na vedomie a schvaľuje. Kto je za návrh takto koncipovaného uznesenia? Ďakujem, kto je proti? Kto sa zdržal? Ďakujem pekne. V rámci rôzneho pani poslankyňa Žiaková, nech sa páči. Ja som si dovolila predložiť vám poslanecký návrh, čo som prislúbila na minulom zasadnutí mestského zastupiteľstva, a to je karta seniora, s tým, že som tu vyšpecifikovala pravidlá jej využitia a aj toto technické riešenie. Túto kartu seniora a pravidlá jej využitia som konzultovala aj s vedúcou odboru kultúry výškov Zahradníkovou, a teda ide o to, aby sme takúto kartu seniora mohli ešte možno v tomto roku vydať a tak trošičku uľahčiť seniorom ten budúci a nasledujúce roky a vynasnažiť sa o to, aby nestratili sociálny kontakt. Takže niektoré veci možno chcem dať do pozornosti z toho dôvodu, že môžeme o nich diskutovať. Ja som tam navrhla rok 62, čiže ľudia, ktorí z občania mesta, ktorí sa držujú veku 62 rokov, by teda mali možnosť využívať kartu seniora. Môžeme o tom diskutovať, či od 62 alebo 65, a to by som bola rada, aby ste sa k tomu vyjadrili. Potom ešte aj to, že či teda dáme en bloc všetky kultúrne podujatia, všetky športové podujatia, napríklad či do tejto karty zahrnieme aj návštevu športového komunitného centra. A toto sú všetko otázky, ktoré ja by som chcela, aby sme buď možno prediskutovali, alebo sa k ním vyjadrili. Presne nemám tu napísané, nemám tu uvedené, koľko máme seniorov v hrádku, nevieš Martinka náhodou presne? Nie, ani ja. Ale dá sa to dohľadať. A plus teda ešte ďalšia vec, že my, ja viem, že budúci rok, nasledujúci rok a možno aj tie ďalšie bude, čo sa týka rozpočtu mesta, veľmi náročný, pretože budeme musieť sanovať mnohé veci, ktoré sme možno doteraz nikdy z rozpočtu mesta neriešili. Napriek tomu si dovolím upozorniť alebo povedať takúto vec. My v rámci dotačného systému prispievame mnohým športovcom, mnohým kultúrnym spolkom, mnohým ľuďom, jednotlivcom, ktorí sa v rámci dotačného systému uchádzajú o dotáciu. Súčasťou mestského úradu je aj Mestský klub dôchodcov. Keďže je priamo začlenený do mestského úradu, nemá možnosť, ale ani to nemá právnu formu, nemá možnosť uchádzať sa o dotáciu.
Ja si myslím, že dôchodcov, seniorov v našom meste je dosť veľa na to, aby im stačila, poviem v úvodzovkách, z rozpočtu čiastka okolo 10 tisíc. Tiež som to presne nedohľadala v rozpočte. Táto čiastka pokrýva vlastne nájmy v kultúrnych domoch pre sekcie Dovalovo a Hrádecké sekcie, ktoré sú tri. A potom pokrýva jeden zájazd mimo hraníc mesta podľa výberu jednotlivých sekcií. To je všetko. Ja si myslím, že by sme mohli do budúcna spoločne pouvažovať nad tým, či by sme túto čiastku nezvýšili, alebo či by sme nejakú inú formu organizovania tých zájazdov, o ktoré je záujem, nerobili nejako častejšie a vždycky by mali možnosť sa prihlásiť seniori z ktorejkoľvek sekcie Mestského klubu dôchodcov. Hovorím to preto, lebo nie preto, že už aj ja som v tomto veku, ale preto, že si myslím, že seniori si takúto pozornosť od mesta zaslúžia a že by sme teda spoločne mohli nad tým pouvažovať. Technické riešenie, dohodla som sa, alebo hovorila som s pani vedúcou odboru kultúry s tým, že takáto karta seniora by sa vydávala v mestskej knižnici, majú tam možnosť aj zaliať ju do fólie a že by teda možno tým pádom aj sa stali používateľmi mestskej knižnice, keby tam boli v úvodzovkách nútení prísť a že by teda predsa len sú tam tri pracovníčky, že by to bolo jednoduchšie, ako keby si po kartu chodili tu na odbor kultúry číslo 220 Myške. A takže toto som s ním prekonzultovala a teda ja zatiaľ k tejto karte seniora toľko. Verím, že sa stretne, tak ako na minulom zastupiteľstve, aj s pochopením vás, milí kolegovia, a verím, že ak máte nejaké návrhy, pripomienky, vylepšenia alebo zmeny niečoho, čo som tu v tomto návrhu uviedla, tak nech sa páči, budem rada. Dobre, ďakujem pekne. K tomuto otvoríme diskusiu, lebo predpokladám, máš pripravené uznesenie, návrh na uznesenie? Návrh na uznesenie nemám pripravený, nie. Ale tak je to, v podstate to návrh na uznesenie môže znieť tak, či mestské zastupiteľstvo súhlasí s tým, aby berie na vedomie podmienky karty seniora a súhlasí s tým, aby sa karta seniora vydala. A ja by som navrhol takýto postup. My to máme v úlohách z porady. To sa netýka len dôchodcov, to je taká širšia škála, tam sú aj invalidi napríklad. Áno, ale tu na ja aj mám ťažko zdravotnú že taxatívne by sme vymenovali a v rámci zastupiteľstva v ukladacej časti by sme už dali konkrétne tie veci. To znamená, ktoré podujatia, za akým účelom, ktorá štruktúra napríklad športových podujatí a tak ďalej. Že by sme to pripravili a išlo by to cez komisiu školstva. Môžeme sa tak dohodnúť? Môžeme, ale ešte ak tá diskusia. No nech sa páči, diskusiu môžeme otvoriť vtedy. Ja len tento návrh, že podporujem z hľadiska, mám sám postihnutého syna. Tam nám treba doriešiť ešte jednu vec. Musí byť aj osoba, ktorá je alebo sprevádza toho ZTP. Ja sa tam uvádzam, tú skrivu. To znamená, toto je v pohode. To, že či využijú tí dôchodcovia, alebo nevyužijú, na to je každého osobná záležitosť. Ja to vítam, preto, lebo idú ťažké časy. Ani ten dôchodca nebude mať na tú kultúru, aby sa išiel trošku si sa zregenerovať nejak kultúrne. Som rád, treba dotiahnuť určité veci, ako to bude fungovať, aby, dajme tomu, sa to nedalo sfalšovať. Máme všelijakých špekulantov, treba na tie veci myslieť a ja si myslím, že je to dobré. Máme dôchodcom čo dožiť. Ja si myslím, že ešte budú iné, ak nás volia, veci, ktoré budeme musieť týmto dôchodcom nejak pomôcť ako mesto. Takže ja s tým nemám problém osobne, len to určite dneska to nezrobíme. Dobre, pán poslanec,
Reakcia predkladateľka, predkladateľa. Ja s tým súhlasím, zabudla som teda povedať, že sú tam zahrnutí aj ťažko zdravotní postihnutí a plus, ak majú právo na sprievodcu, tak to je štandardné riešenie ako pri iných návštevách, kdekoľvek inde, či sú to kultúrne, alebo iné podujatia, múzea a tak ďalej, takže to bude štandardné riešenie. Dobre, samozrejme schvaľujem tento návrh, ale mám tu takúto poznámočku. Neviem, tá skrátka ČZP je tu síce vysvetlená, ťažko zdravotne postihnutý, ale ja by som nahradil skrátko zdravotne telesne postihnutý. Ale toto je asi oficiálna skrátka, toto je ťažko zdravotne postihnutý. Telesne postihnutý. ČZP je teraz. Teraz je to takto, ťažko zdravotne postihnutý. To je správna skrátka. Medzi tými Martinka doniesla prehľad stav obyvateľov, koľko je dôchodcov, takže u nás seniorov od 62 plus je 1902. Storočného pozerám tu na, že máme jedného občana, vlastne občianku, a 98-ročného tiež jedného. To len tak. Dobre, môžeme sa dohodnúť tak, že teda mestské zastupiteľstvo berie toto na vedomie a k tým podrobnostiam a vlastne celému tomu technickému riešeniu a čo všetko do toho bude zahrnuté, že by sme... Ak dneska teda schválime to, že áno, karta seniora áno, s tým, že ukladá sa mestskému úradu doriešiť tieto ďalšie veci, tak takto by to mohlo byť návrh na uznesenie. Dobre, v rámci diskusie ešte niekto? Čiže ešte raz, v podstate schvaľujete kartu dôchodcu a ukladáte mestskému úradu, respektíve odboru organizačného práce, sociálnej veci a školstva vypracovať podmienky v podstate tejto karty, hej? Od Ale. Toho, čo sa povedalo, Ale. Od, a teraz poviem, registrácie, cez štruktúru, naplnenie benefitov a tak ďalej. Môžeme sa tak dohodniť? Hej? To znamená, formu spadujeme, karty. Podmienky nie. Sa schvaľovať budú, nech sa páči pani Hajková ešte. Áno, ja som chcela byť s tým, ak s Ivkou Kajtošovou rozprávali, lebo aj som to spomínala, že v decembri budeme pripravovať všeobecné záväzné nariadenie v súvislosti s pomocou, vlastne nejakou formou pomoci pre určité skupiny ľudí v meste aj v súvislosti s krízou, čiže toto by mohla byť určite časť tohoto všeobecné záväzné nariadenie, čiže tu na tú formou už uvažujeme a to by bude asi jeden z tých budov. My sme toto už mali na porade, pretože... A tým pádom budú tú formu potom poslanci už teda v novom zložení, ale schváľovať toto cez VZN-ko. Ja nechcem byť akože skeptik, lebo už o mne hovoria strašne veľa, že to malo na čierno, ale športové podujatia, kultúrne podujatia možno budú v obmedzenej forme. A my, čo sme sa rozprávali, tam bude treba ľuďom s liekmi pomôcť, s kompenzačnými pomôckami, možno aj potravinovú banku budeme musieť spraviť, toto nás čaká totiž. A teraz nehovoriac o tom, aké budú ceny energii, čiže toto sú tie veci, ktoré sme my už rozobrali a ktoré do VZN-ka budeme musieť dať, ale v súvislosti aj so schvaľovaním nového rozpočtu. Toto je jedna z vecí, na ktorou sa už teraz to je možno 3 týždne robí. Ja tomuto všetkému rozumiem, veď podľa toho, koľko, alebo bude možno 5 kultúrnych podujatí do roka, možno športové podujatia, futbal pôjde, alebo ja neviem čo, ale ešte je tam aj to, že by mohli byť bezplatnými používateľmi mestskej knižnice a mestská knižnica predpokladám, že fungovať bude. Čiže to je ďalšia výhoda tej karty a my naozaj musíme sa, ja viem, že ideme do ťažkých, ja som to aj na začiatku povedala, ale musíme urobiť všetko aj preto, aby tí starší ľudia nestrácali sociálne kontakty. Dosť to bolo devastujúce počas korony, nastupuje ťažký rok alebo možno niekoľko rokov, ale nemôžu ostať celkom zatvorení doma preto. To vôbec nie. Dobre, pán poslanec Imrich sa hlási ešte. Ohľadom tohto bodu, tak opäť sa pripomínam, ohľadom na to, aby sme nezabudli na študentov, čo sa týka tejto knižnice, tak to je tiež výborný nápad. Budeme mať vzdelané obyvateľstvo, takže si myslím tiež kľudne, by mohla byť karta študenta, nech ľudia chodia, nech študujú, nech to majú za výhodných podmienok a nech sa vzdelávajú. Takže a zároveň chceme, aby športovali, takže tiež by tam mohli byť
ak už nie úplne 100% zľavy do týchto športových priestranstiev, tak aby tam boli možno nejaké výrazné zľavy pre mladých ľudí. Dobre, my to pripravíme, hej? Aj štruktúra poberateľov, aj štruktúra benefitov. Dobre, tak aby sme to spravili. Ďakujem. Ja ďakujem. Čiže dávame hlasovať o tom, či sa schválila forma karty, hej, a že sa poverí alebo odkladá sa organizačnému odboru sociálnych veciam a školstvu, teda vypracovať v rámci VZDNK tie benefity a všetky tie náležitosti, ktoré tá karta priniesie, respektíve vôbec to všeobecne záväzné nariadenie. To je za návrh takéto uznesenie. Ďakujem, kto je proti? Niekto, ak sa zdržal? Nie. Dobre. Ďakujem pekne. Ja v rámci rôzneho, ak dovolíte, vzhľadom na skutočnosť, teda, že sa stretávame posledný krát, tak mohol by som teraz veľmi dlho rozprávať o tom, že koľko sa preinvestovalo, kde sa preinvestovalo, čo všetko sa spravilo dobre, čo sa spravilo zle, čo sme prípadne zanedbali, alebo sme mohli spraviť lepšie. Toto je chronologicky, a teraz poviem, odfotené pred a po všetky roky, ale toto nech zhodnotia tí, ktorí za chvíľočku budú dávať kandidátom hlas. Ja by som chcel poznamenať jednu vec, ktorá si myslím, že je dosť dôležitá a treba vedieť a aj bude sa reportovať na ďalších zastupiteľstvách, a to je kúpa športového komunitného centra. Poviem to takto. Robím to kvôli tomu, že toto bola jedna zo záťaží, ktorá nie u všetkých, a myslím si, že úplne správne, rezonovala ako to najsprávnejšie riešenie. A ja vám teraz na číslach, aj keď tie čísla sa nedajú validne nejako zhodnotiť, pretože otvorenie haly je 1,5 mesiaca, na číslach vám dám, teraz aj ja predpokladám, že tie čísla sa budú ešte vyvíjať lepšie, lebo sme mali relatívne dobré počasie, tak vám dám pár čísel a uvidíte, akú úsporu to mesto prinieslo. My sme mali od 15.9. do 16.10., to znamená za mesiac, v pokladni tržbu 7348 eur. Faktúry boli 90 eur, školy boli 780 eur, spolu sme mali tržbu 8218 eur. Toto je to, čo je benefit pre nás. Prebrali sme 4 zamestnancov, ktorých základné platy, alebo teda platy, boli 3500 plus odvody, a teraz to zaokrúhlim na 5000 eur. To je náš náklad. A prišli sme o 2000 alebo 2500 eur tržby, čo bola polovičná tržba zo Slovenského hokejového zväzu. Keby sme povedali, že 5000 nás stoja tí pracovníci a 2000 v podstate sme ožalili s tržbami, hej, že sme ich stratili, tak sa dostávame na 6 alebo 7 tisíc, a to je rozdiel medzi tržbou 1000 niečo. Čiže máme v tomto zápočte asi 1500 alebo 1700 eur k dobru. Každý mesiac sme platili SHLZ 12 tisíc eur. Pritom energetický a iný náklad na prevádzku haly je 6 tisíc. Samozrejme od nového roku to môže byť ináč, hovoríme o cenách, ktoré sú teraz. Keď si to odpočítate, a keď si odpočítate, a teraz poviem, obsluhu dlhu, ktorý sme zafixovali na 15 rokov, a úroková miera je, Ivka, 1,8, čiže do 2, tak len tu na úrokovej miere získavame 180 tisíc, pretože to sú inflačné peniaze, ale tie zaratávať nebudem. A keď odrátame od 12 tisíc, ktoré sme dali hokejovému zväzu, a 6 tisíc, čo nám stojí elektrická energia, tak si dovolím povedať, pri 8 mesiacoch ľadu sme ušetrili, a teraz poviem, medzi 62 až 70 tisíc kúpou tejto haly. Toto je nezvratiteľné, a dovolím si tvrdiť, že keď príde december, tam nebudú tržby 7 tisícové, tam budú tržby ďaleko nad 10 tisíc. To isté sa bude diať v zime, keď budú jarné prázdniny, a to je jedno, či to bude Bratislava, stred alebo východ. Samozrejme, že toto je ostro sledované. Ja som bol voľakedy povedal, že ja by som bol rád, keby sme sa priblížili
v rámci prevádzky tejto haly a teraz 0 k 0. Teraz je to ešte stále, teraz poviem nejaký doplatok na to, na túto službu, ale ešte tá vyťaženosť nie je na 100%. Ešte sa tam špekuluje s rôznymi variantami, ktoré dokážu priviesť do mestskej kasy peniaze. Ja to hovorím kvôli tomu, že všetko, čo sme tu nás spravili, a to sa týka aj investícií, bolo na prospech ľudí a snažili sme sa hospodárne nakladať s tými prostriedkami. Za to by som vám chcel poďakovať. Bolo mi cťou spolupracovať s týmto zborom. Boli sme vyspeli aj odvážni v rozhodnutiach, pretože mesto Liptovský Hrádok už by nemalo robiť veci, ktoré sú také jednoduché alebo prosté. My by sme si mali zadefinovať už veľmi ťažké úlohy, veľmi ťažké ciele a jednoducho tie ciele plniť. Máme na to schopných pracovníkov, tým ďakujem tiež. Máme na to vyspelý poslanecký zbor a máme aj obyvateľstvo, ktoré je tolerantné a ktoré jednoducho tieto veci vníma. Toto by bolo, k tomuto ešte raz hovorím, to, čo sa spravilo za toto volebné obdobie, je kus práce, ale oceniť to musia tí, ktorí chodia po tom meste a tieto veci vidia alebo nie. No, ako to je s finančným zdravím mesta? A teraz toto nehovoril, toto nikto nespravil od nás, je to hodnotenie INEKA. My sme na 12. mieste zo 141 miest v rámci Slovenskej republiky. Keď si vezmete tie parametre celkového dlhu, dlhovej služby, bilancia bežného účtu, záväzky po splatnosti a záväzky aspoň 60 dní po splatnosti, tak sme, a teraz poviem, veľmi solidne na tom, pretože keby sme boli len v prvej 50-ke, tak vždy sme len v 30% samospráv, ktoré sú zdravé. Ktoré sú zdravé. Samozrejme, dalo by sa diskutovať o bilancii, pretože tá bilancia môže byť zaťažená napríklad zlým úverom, čo nie je náš prípad. Hej. My na tom úveru budeme len zarábať. Alebo nejakým chybným rozhodnutím. Práve toto je výsledok tých, ktorí sa zaoberajú ekonomickými analýzami, že v rámci mesta je to úplne, ale úplne v poriadku. No a toto je posledné, čo vám chcem ukázať. Toto je čistý majetok mesta. To je od 2006. Našou úlohou je, aby sme zveľaďovali majetok mesta. Aby sme v podstate ten, hovorí sa v zákone, udržiavali alebo zveľaďovali. To znamená, že ten majetok by nemal klesať. Tu na jasne vidíte, ako sme sa vyšplhali, čo sa týka, a teraz poviem, bilancie, a kde sme sa až dostali, čo sa týka absolútnej čiastky. Za toto opäť patrí poďakovanie za trpezlivosť obyvateľov mesta Liptovského Hrádku, poslankyňam a poslancom mestského zastupiteľstva a v neposlednom rade pracovníkom mestského úradu a organizácií, ktoré boli založené alebo zriadené mestom Liptovský Hrádok. Všetko nám to fungovalo a toto je dobrý predpoklad toho, čo hovorila pani poslankyňa Žiaková, že ideme do veľmi krutej doby. Do veľmi krutej doby, ktorá nám donesie veci, o ktorých dneska ani nevieme, že sa objavia v samosprávnom živote. A napriek tomu sme dneska rozoberali už taký ambiciózny plán, ako je stavba plavárne v meste Liptovský Hrádok. Už dneska sme sa konkrétne zaoberali po návšteve včera Fondu na podporu športu, keď som bol v Žiline, kde, ako, za akých podmienok a podobne. Samozrejme, toto je veľká vec, ktorá bude opäť v rukách zastupiteľov a oni sa budú rozhodovať, či túto doplnkovú službu v meste nejakým spôsobom dáme do reality, alebo sa budeme musieť tejto reality vzdať. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za odvedenú robotu, za pokojnú, pracovnú, ale podnetnú atmosféru. Sme jediné mesto v Liptove alebo na Liptove, ktoré nemalo spor, a teraz poviem, medzi štatutárom mesta a zastupiteľským zborom, pretože čo sa týka kompetencií a váhy hlasovania alebo rozhodovania sú v podstate na jednej úrovni a to si neskonale vážim, pretože keby to bolo ináč, tak by som tu na určite, ale určite nesedel.
Ďakujem vám pekne v rámci rôzneho z mojej strany. Všetko. Interpelácie poslancov na primátora. Posledné interpelácie, ktoré boli, bol pán Zurík podotkol, že kríž na cintoríne, ten je už spravený, už je aj tam. Ja som sa stretol s pánom farárom a participácia cirkvi bude, že kúpia toho ukrižovaného pána Ježiša na ten kríž a nainštalujeme to, čiže to je v poriadku. Musí sa to stihnúť do pamiatky zosnulých, tak sme sa dohodli. Kríž už je namontovaný. Kríž už je namontovaný, ale... Ale ešte ten korpus asi uvidíme, alebo ten... Ako dojde, hej, hej, ale tak sme si to nejako zadefinovali. Pán Kováčik podal interpeláciu obyvateľov bytovky 552 na dezolátny stav cesty zľava od bývalej ubytovne Tesly. Ja som si bol skontrolovať dneska všetky stameniska. Dovalovo sa frézuje, už je tam podrovnávka, tu na je takisto. Keď pôjdu asfalty, chceme stihnúť aj túto časť, ale nie som si istý, či sa to stihne, lebo najskôr sa musí spraviť hýbadlo, teda tá cesta, potom sa ide do Valovo až hore od Smiteru, to je pomerne veľa a potom by sme sa dali tu, my sme na stavebnej porade hovorili, nebudeme zatiaľ robiť skrinku, pokiaľ nebudeme mať 100% istotu, že ten asfalt tam dáme, lebo sa bude variť len do určitého obdobia. Ako počasie bude vychádzať, tak sa budeme správať, ak počasie vyjde, tak to tam dáme. Dobre? Pani Žiaková upozornila na ulici Hradné pri zastávke autobusu, nie je vyznačený prechod pre chodcov. Navrhovala vyznačovať kvôli bezpečnosti, na tom sa robí. Pán Spíry pripomenul, že ten problém sa riešil a rieši na komisii životného prostredia výstavby ochrany verejného poriadku a dopravy, ale ten dopravný inšpektorát to neodporúčal, pretože prechod pre chodcov musí začínať a končiť chodníkom. Tu je ten problém, o ktorom sme hovorili, tento istý problém je napríklad aj pod Smiteľom z južnej strany. Potom pochválila a ocenila vytvorenie parkovných miest 1 Matelie, poukázala na chodník od polikliniky, no venom len stánku je nedokončený, preto je nebezpečný, informovala, čo je ohľadom okružnej križovatky. Tu ja opäť takto, kruhová križovatka. Toto je vec, boli sme na jednaní s generálnym riaditeľom správy z Žilinského kraja, boli tam konzorcium, ktoré vedie stavebné práce, metrostav, bol tam generálny riaditeľ a bola tam aj Tisoňová, čo je šéfka výstavby Žilinského kraja. Veľmi dôležité bude, ako sa zloží, ja teraz poviem zastupiteľstvo Žilinského kraja, hovorím úplne otvorene. Čiže k tomuto asi toľko. Pani Žiaková pýtala sa, či je garantované, že finančné prostriedky budú v rozpočte víc aj na nasledujúcom roku. Zmluva je podpísaná, ale dneska sa zmluvy rušia len taký rachot. Menia sa, vracajú sa peniaze, potom sa namiesto v podstate pokut dávajú tzv. Nezrovnalosti, čiže namiesto korekcií, tak ako sa to volá, kedy volalo, tak dneska sa nezrovnalosti riešia. Čiže tu nápojem, že garantované dneska v tomto čase nie je nič. Žiadala umiestniť odpadkové koši v pravej strane ulice SNP smerom na Liptovský Mikuláš, to ešte spravené nebolo. Nebolo, dávali sme teraz smetné koše ku Verexu, tam sa osádzali nové, dneska ráno boli dokončené a potom sa pôjde týmto smerom. Pani Zuzkinová pýtala sa, či je možné v letných mesiacoch umývať nádoby na kuchynský odpad. Táto hygienizácia už je zabezpečená cez OZO, pochválila kvetinovú výzdobu. Ešte vám poviem takto, tá kvetinová výzdoba bude pokračovať, bude sa demontovať to zábradlie na stanici, tam bude ten kvetinový záhon, aby sa jednoducho tam tí školáci sa takedy posadia, potom sú tam tie plagátovacie plochy, tiež znie, a potom ešte, aby sa neprebiehalo smerom na poštu, tak potom zábradlie, ako je spravené, pôjde časť Tisov a po časti Tisov sa pôjde opäť s týmito kvetináčmi, tak, aby bolo zabránené prechádzanie cez cesty, pretože tam už boli dva smrteľné úrazy smerom na poštu. Tam to bude vyriešené. Dokonca sme sa dohodli aj na tom, že ten stánok so zeleninou, pretože v našom vlastníctve sa už nebude predlžovať nájomná zmluva a jednoducho odtiaľ pôjde preč práve kvôli tomu a tam by mal byť nejaký taký monolit, pretože my tento svah zmiernime a tam sa teraz navážajú všetky navážky z výkopu a tam bude taký park. Ďaleko prehľadnejšie je to, ak ste šofér, aj z jednej, aj z druhej strany, ďaleko lepšie vidno na chodcov. A nebude tam nič vzrastlé popri chodníku práve kvôli tomu, aby údržba tých chodníkov sa spravila ďaleko lepšie ako predtým.
Pán Škúta poukázal na nefunkčné osvetlenie malého podchodu. No tak toto je problém ako na týždennej báze. My sme hovorili na komisii, že to sa tam rozbije, to čokoľvek už tam dali technické služby, pomaly aj pancierované sklo, tak kdy sa to rozbilo. Konečné riešenie bude také, že pred a po prechode bude normálne spravený stĺp a bude nasvietené lampy z vrchu, tak aby neosvetlovalo chodcov, ale bude do tretiny a do ďalšej tretiny z tej druhej strany a jednoducho takto, lebo tí ľudia to ničia, keď to majú v strede toho malého podchodu. Takto sme povedali, že skúsime to takto, malo by to byť aj bezpečné, ale aj bez toho, aby ľudia to ničili. Žiadal skontrolovať všetky drevené lavičky v meste, tak sa aj stalo, máme niektoré v dezolátnom stave, napríklad na fabriky, sme zistili a pomaly sa to vymieňa. Upozornil, že pri bytovke 538 sa prepadáva skruža. Ja som toto generálnemu riaditeľovi už volal. LVS-ka dneska čistila tie šachty, ktoré sa osadzali pri, bol som tam, pri hýbadle na prekážke. Ako náhle bude mať kapacity, tak to pôjdu zaskružovať a opraviť. Otázky? No, v rámci interpelácií, dobre, to sme skončili, nech sa páči, otvárame interpelácie na primátora mesta. Ja mám jednu vec, taká myšlienka ma napadla ohľadom toho podchodu. Nebude to zbytočné tie hore, tie svietidla montovať, či by zemou sme nevedeli to, čo keď sú prechody označené, že to bliká, či to by nebolo lepšie to v tú formu zvoliť. Myslíš, že by to rozbili, že by to bolo také hrozné? Ja som povedal... Či aj možno finančne, neviem, treba posúdiť, to je moja taká myšlienka. Vieš, keď chodia auta, prechod ide, svieti ti, či nie je lepšie zemou tam potiahnuť zo tri také svietidla, ktoré by boli možno lepšie, ako keď tam to draždí nejakých vagabundov, ktorí to vedia rozbiť. Toto je taký môj postreh. A ten druhý môj postreh je ten, že smerom do Edenu nemáme furt tie jamy porobené a už sa to ťahá 3 mesiace, ak neviac, brat. Dobre. Hej. Má to Žilina, aspoň tak mám informáciu. Hej. A ja by som poprosil aspoň dajak vyplátať, lebo čo to tam je, to už aj autami je to zle. Nie to ešte vozičkármi, keď chodíme do tých celotelocvičenia, keď ide zima, že už sa nebude ako v lete chodiť. Dobre, takže poviem toľko. My sme uvažovali s tým, že by sa zarezali do podlahy tie svetlá, ale viete, čo sa stane? Oni to nasprejujú. Toto, ja som to povedal. Mám takú skúsenosť, že jednoducho áno, príde zo smeru, sprekne to a už je to, nemusí to ani rozbíjať. Tá farba sa už vyjde a vyčistí niečo. Toto neviem, hej. To treba posúdiť, lebo ak majú byť také náklady, že on osvieti len jednu tretinu a tie náklady sú väčšie ako to, že tam dáme 4 také svetlá, vočka, neviem. My to vyskúšame, tam sa spraví spustne, také typ svietidla. Dobre. A ten Eden, tam áno, je to Žilinský samosprávny kraj. Ale voľby, tá pani Jurenová sa možno posnažila, tak ju pozdravujem. Nie, viete, ako to spravíme, keď sa bude robiť asfalt tuná, alebo na tomto, tak ten zbytok tam. Aspoň tak, že ostane, treba vyrezať tam pár. Dobre, v rámci interpelácií. Ďakujem. Pán Košík. Ešte sa chcem ja trošičku. Na mojej ulici, číslo domu 418, pán Švíhra. Posledné 2 týždne tam máme dosť veľké 3 diery. Či by sme nevedeli nejakým spôsobom s spolupráci s technickými službami, alebo ak nám za 2 fúričky, 3 zvyšia asfaltu. Sú to dosť hodné diery, lebo vlastne oprava cesty po kanalizácii sa robila v celkovej dĺžke, ale len po 418. Ten kúsok nie, to je vlastne križovatka od tej prvej družstevnej bytovky na moju. A tam sú dosť hodné diery. Za posledné 2 týždne neviem, či veď ešte ani mraz nebol. Ten asfalt vylúskalo, je to dosť nebezpečné, lebo sa tam deti vozia aj starší ľudia. Dobre. Nejakým spôsobom to opraviť. Dobre. Ďakujem. Všetko? Všetko. Ešte mi sa páči v rámci interpelácií. Pani Zuzkinová bola prvá. Ja mám len jednu otázku, ale teraz v súvislosti s voľbami do VUC. Tak jeden z kandidátov na župana si dal do svojich úloh, že v rámci rozvoja kultúry a záchrany pamiatok, že bude obnovená budova prvej lesníckej školy v Liptovskom Hrádku. V jeho materiáloch to je a mňa teda zaujíma, aká je pravda.
ty si hovoril, že už je to majetkom súkromného vlastníka, teda zaujíma ma to. Hej. Tam je takáto vec, že ten vlastník by mal splniť nejaké podmienky. Ak tie podmienky nesplní, stáva sa kúpno-predajná zmluva neplatná. Chcel som si to vysvetliť. Hej, čiže môže sa stať, že sa to vráti späť. Hej. Že by sa to vrátilo do majetku tam, ľudský, hej. Hej, hej, lebo to je národná kultúrna pamiatka. Pamiatka. Áno, a uvidíme teda, že ako sa to spraví. Nech sa páči. Za mnou bol pán Laboš a týmto spôsobom sa teda dotazuje ohľadom stavebných úprav na komunikácii Bielanská, ktoré hovoril, že bol prísľub, že budú ukončené tam stavebné práce do konca októbra. A teda bol taký rozhorčený, že sa nič nerobí. Ale o ktorej ceste teraz? Bielanská 560. Je ten problém. Tam, kde on to, asi býva. Áno, hej, to, ale ja som to hovoril, že my máme spozdenie skoro 2,5 týždňa kvôli dažďu. Ja Petrovi kľudne zavolám. My nebudeme do toho rušať dovtedy, keď nebudeme isté, že dve ukončíme a ideme tam, lebo trošku smola je v tom, že všetky tieto asfaltérske práce vysúťažila v rámci mesta jedna firma. Čiže oni normálne s tými partiami sa posúvajú, spravia prioritne, lebo tam sa to naviezuje na parkované miesta. Najskôr prekážku výbadlo, potom cintorí, tam sa to spája s tým, že musí byť odfrezované od pridlažby, respektíve tie kanalizačné vpuste sa už podvíhali, teraz je tam podrovnávka a pôjde tam obrovská plocha. To je v akej dĺžke, Zuzana, tá cesta? Neviem dĺžky, ale v podstate zmluvu majú na tieto asfaltárske práce Slovorek zhruba ešte po prvé dva malé prvé týždne, ale vzhľadom na tie klimatické podmienky postupujeme podľa harmonogramu. Takže my je predpoklad má aj tá, tento kultúr postanovený termín, ale uvidíme ako počasie. Čiže a budúci týždeň sa vlastne asfaltujú veci aj dovalovo, aj prekážka. A keď budú ukončené dovalovo komunikácie s cintorínom, tak sa vlastne bude, tá partia sa presunie a bude búrať tie pôvodné asfaltové plochy a ďalšie týždeň asfaltovať. Ale všetko to veľmi závisí od počasia. Dobre, ďakujem. Ja sa s ním spojím, poviem mu to a na to môžete vysvetliť aj vy. Pani poslankyne, sa páči. Všetko teda? Hej. Ja by som sa chcela vrátiť, už som tu raz navrhovala k výsadbe Ľubyho lúky, toho pásu, kde sa vysádza každoročne nová kvetinová výsadba, ktorá určite zaťažuje rozpočet každoročne. A ja som tu už navrhovala možno pred dvoma rokmi, ale aby tam išla taká výsadba, aká je na kruhovej križovatke na Belanskej. To je stála výsadba. Toho zloženia, myslím, toho zloženia drevín a tráv, s tým, že by sa to už nemuselo každoročne dosádzať. A na tejto strane, kde je tento záhon Ľubyho lúky, teda kde býval záhon, tam by sa to aj hodilo. A tým pádom by sme potom v budúcich rokoch ušetrili peniaze na tú opakovanú kvetinovú výsadbu. Vtedy, ak sa ja dobre pamätám, pred dvomi rokmi bol taký prísľub a alebo rokom a pol, na jar zase tam išla kvetinová výsadba. Ja viem, že sa teraz nebude robiť, ale aby sme na to pamätali, aby sa na to pamätalo na budúci rok, keď by sa na jar mala robiť kvetinová výsadba, že by sa tam urobil ten záhon s trvalou výsadbou, podobné dreviny, ako sú na tej kruhovej križovatke. Ja k tomuto poviem, už zrušíme jeden aj druhý záhon aj pri pomníku. Poviem aj prečo. Tie rúže a všetko budú len krásny trávnik, ktorý bude niekoľko krátkosený a obrovský záhon, veľký, bude v priemere, a teraz poviem skoro 9 metrov, kruhová križovatka. Toto bude, lebo to je naša povinnosť podľa zmluvy so Žilinským samosprávnym krajom a to by bolo to, čo tam bude akože upútavať po tej estetickej a kvetinovej stránke ako výzdoba. To sme takto nejako. Preto tam by možno boli 3, 4, 5 drevín plus to, tak ako je to na tom, máme, to by nebolo až, áno, nebola by to už kvetinová výsadba, hej. Ale bola by to taká trvalá. Môžeme o tomto debatovať, len my máme problém s kosením, keď sú takéto v podstate akože solitéry, ktoré sú v trávniku, tak majú potom problém s vyžinačkou ísť. Keď je to rovný trávnik, tak to dokážeme udržať veľmi dobre a potom popri tých skalách, hej, robíme tie dreviny. Vyžinačom. No.
Ja to takto poviem, toto je, ešte máme na to pár mesiacov celú zimu rozmyslieť, že ako to spravíme. Uh-huh. Dobre? Uh-huh. Ďalšia vec, urobili sme parkovisko veľmi dobre, tak ako som na minulom zastupiteľstve hovorila pri základnej škole. Je tam aj dodatková tabuľa, kto môže využívať to parkovisko a v akých hodinách teda nie je na využívanie verejnosti. Ak tam prejdete cez deň, tak cez deň je cez deň a aj v popoludnejších hodinách, keď si rodičia chodia pro deti, tak je to parkovisko takmer plné, možno jedno, dve parkovacie miesta sú voľné. A zase rodičia stávajú na chodníku, tak ako to bolo predtým. A ja teraz neviem, chcela by som dať návrh, alebo teda poprosiť vymyslieť spôsob, ako teda, môže to kontrolovať mestská polícia, ale nemá také kapacity, aby tam bola, ja neviem, každú hodinu, každé dve hodiny, nemá také kapacity, že ako vymyslieť teda, aby sa v tom vymedzenom čase, ktorý je na tej dodatkovej tabuli, naozaj nestávalo, že nebolo to verejným parkoviskom. Neviem, sama nad tým rozmýšľam, možno je, že je to pre budúcu dopravnú komisiu, návrh na riešenie, alebo teda pre odbor výstavby, ale vymyslieť, v spolupráci s mestskou políciou, vymyslieť, aby sa využívalo v tom čase, keď je školské vyučovanie, aby sa využívalo na ten účel, na ktorý bolo prioritne vybudované. Čiže, dneska som tam bol. 4 auta stali. Ďalej sa chcem spýtať, my sme kedysi pred dvoma rokmi, ale neviem presne kedy, keď nám Michal Galik prezentoval to športové centrum za haly Gandov, dostali k dispozícii aj projekt, diskutovalo sa o tom. Ja by som sa teraz chcela opýtať, a my sme potom túto druhú vizualizáciu, alebo ten druhý zámer toho druhého podnikateľa, pretože je tam druhý podnikateľ, nevideli. A možno by bolo dobré vedieť aj o tom, kto vlastne je za týmto projektom. A v súvislosti s tým sa chcem spýtať, či celá tá plocha, ktorú zaberie tento projekt, zahŕňa aj ten kopec zaburinený už x rokov medzi plotom Haligandy a bytovkami alebo tou bytovkou najbližšou na Športovej ulici. Lebo ten kopec, ktorý je takto vyzerá a už dlho takto vyzerá, je za plotom. A teda ja neviem, či ten projekt zahŕňa aj toto priestranstvo. Ak áno, určite sa upraví. Ak nie, rozhodne to treba upraviť, to tam špatí, tak, ale naozaj už dlhý čas, a tiež som už o tom tu nahovorila, tak ja teraz neviem, teda, to je tá generálna otázka, že či je to súčasťou projektu, a ak nie je, aby sme sa teda postarali o to priestranstvo tak, aby bolo popri tom športovisku kultivované, pretože ho špatí. Ďalšia moja vec, sa chcem spýtať, bola som sa pozrieť na to posedenie, čo sa vybudovalo pri Haligande, Gulášovisko, hej. A chcem sa spýtať, bude tam teda aj také ohnisko, lebo to zatiaľ som tam nevidela, že či súčasťou tohto bude aj ohnisko, predpokladám, že tam bude to posedenie vo vnútri, v tom altánku, ale zatiaľ som nevidela, že by tam bolo vybudované ohnisko, takže a ak nie, tak si myslím, že by sa do toho celkového projektu mohlo doplniť, pretože sa tamto ohnisko využívalo. Ďalej, budova bývalej lodenice. Viem, že je to v súkromných rukách, viem, že sa tam vymenilo už niekoľko majiteľov a rozmýšľala som nad takýmto, či sa nedá, ja viem, že bola táto budova postavená z externých peňazí, z fondov, že sa na to využili, že pokiaľ bola povinná udržateľnosť, tak lodenica fungovala, potom už nie. A teda, či nebolo by taký spôsob, či by sme vedeli nájsť taký spôsob, že by sa táto budova dostala do majetku mesta, alebo niekoho,
Možno, že by tu bolo vhodné prebudovať na garsonky, teda bývanie možno nie dlhodobé, krátkodobé, že by sme takýmto spôsobom vyriešili, alebo teda na malometrážne jednoizbové byty s tým, že či by sa tam nedal využiť fond, štátny fond rozvoja bývania. Je škoda, že v takom peknom prostredí, v akom tá Lodenica je, je toto, pomaly nám tu zarastá burinou, je to nevyužité a či teda skrátka by sa s tým nedalo niečo robiť. Ku mne sa tiež dostala ako taká veľmi, veľmi, veľmi tvrdá kritika a naozaj taká tvrdá kritika, že budova lesníckej školy, my ako Hradočania sme o tom nevedeli, najstaršia pomaly budova, alebo jedna zo najstarších budov toho novšieho veku v Hrádku z roku 1805 sa dostane do rúk súkromníka. Ako to, že sme to my, ako poslanci, dovolili. A to, že sa to ocitlo vo volebnom programe jedného z kandidátov na župana, je tam zámerne a ja som to teda ponúkla, že ak by sa teda dala táto situácia zvrátiť a župa by sa do budúcna postarala o túto historickú budovu, tak by to bolo skvelé. Takže ja len chcem povedať, že nie sú ľudia, pretože túto informáciu si ľudia prečítali v mesačníku mesta poslednom a nie sú, alebo predposlednom, nie sú s tým spokojní, že my Hrádočania sme sa tejto budovy vzdali. Sme sa nevzdali. Ale oni to je ťažko vysvetľovať, že všetko toto, hej. Jasné. Ja som to sa aj snažila vysvetliť, ale no, asi to je ťažšie vysvetliť. A ešte jedna vec, ktorá sa mi dostala tiež ako neschopnosť poslancov, tak toto poviem. Máme tu na SNP ulici vedľa seba dva prechody, jeden pri oproti banke, jeden pri knihe. Obidva sú nebezpečné, obidva. Ty si teraz hovoril, že toto, že sa bude trošku bezpečnosť zvyšovať pri tomto prechode, ktorý je pri banke. Tento pri knihe je rovnako nebezpečný. Je nebezpečný pre šoférov, ktorí prichádzajú z nadjazdu. Pretože napriek tomu, že vyhláška dopravná hovorí o tom, že 5 metrov od prechodu nemôže stáť žiadne auto, autá tam stoja. A aj keď túto vzdialenosť dodržia, tak na ten začiatok toho prechodu nevidno. Ja viem, že tam pracujú, alebo že si to všímajú aj príslušníci mestskej polície, ale nemôžu tam stáť non-stop a upozorňovať. A čiže jedno riešenie by možno bolo také, možno trošku nákladnejšie, ale do budúcna o tom pouvažovať. Zrušiť tieto dva prechody prechodcov a vytvoriť jeden v strede medzi nimi. A urobiť na chodníkoch také zábrany, buď vo forme takých kvetináčov, aby sa teda nechodilo priamo cez cestu, nechodilo týmito, ako sú ľudia zvyknutí, ale to tým novovybudovaným prechodom prechodom prechodcov v strede medzi týmito dvoma. Ja si uvedomujem, že obidva tieto prechody prechodcov sú nasvietené a že by to teda bola možno väčšia investícia, ale v záujme bezpečnosti, či by sme neurobili takúto stavebnú úpravu, samozrejme v spolupráci s dopravným inšpektorátom a so všetkými, ktorí sú do toho zainteresovaní. Ale kým by sa takáto zmena stala, tak by som poprosila, je to cesta prvej triedy, čiže zásah do cesty prvej triedy mesto asi nemôže robiť, ale poprosiť dopravný inšpektorát a majiteľa cesty, aby 5 metrov, možno aj 6 metrov od prechodu, z pohľadu teda tam pred knihou a pred tou cukrárňou, bolo vyšrafované tak, aby bolo jasné, že sa tam stáť nesmie. Aspoň toto spravíme pre bezpečnosť, kým sa nám na tom prechode nestane niečo také, čo nám bude ľúto, že sme neurobili všetko preto,
aby sme zabezpečili tú bezpečnosť. Potom ešte taký návrh od kolegu. V zookútiku je ten, hneď pri vstupe na začiatku je taký ten zajačienec a sú tam aj morské prasiatka. A je to taký betónový domček pre tieto zvieratka. A je taký škaredý v tom prostredí zookútika. A návrh, či by sme neponúkli základnej umeleckej škole výtvarnému odboru, aby to vymaľovali. Myslím si, že by to tam pekne vyzeralo, je to detský kútik, podielali by sa na tom deti a vyzeralo by to krajšie celé. A moje posledné, chcela by som sa poďakovať aj takto verejne všetkým členom komisie školstva, kultúry a tak ďalej, ktorá pracovala za posledné 4 roky pri mestskom zastupiteľstve. Osobitne chcem poďakovať Martinke Harichovej, ktorá to administrovala všetko aj za spoluprácu a ešte väčšie poďakovanie dvom jej členkám, neposlankyniam, Janke Mrlianovej a Aťke Šišilovej za spoluprácu a za také podnetné návrhy, pokiaľ sme mali zasadnutie komisie. Samozrejme aj kolegom poslancom a verím, že aj táto komisia bola so svojimi podnetmi prínosom pre rokovanie mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ja sa pokúšam odpovedať tak, ako som si to písal. Ľúbiho lúka a kvety, ja to takto poviem, že my každoročne kupujeme kvety. To sú tisíce eur. Budeme musieť spraviť, a teraz poviem, také trvalejšie riešenie a lacnejšie riešenie, lebo čaká nás naozaj zlá doba. Čo sa týka parkovania, základná škola Hradná. A toto je vec, ktorá by sa mala zrealizovať a uvidíme teda, či sa zrealizuje. Celá tá časť polikliniky, bezbariérový vstup, tá by sa mala jednoducho zrútiť. Ja už som bol tak dohodnutý, len ešte požiarníci nedali k tomu stanovisko. A celá tá časť od lekárne až po zákrutu, po ten topol, by boli parkovné miesta a tým pádom by sme to parkovanie na chodníku jednoducho obmedzili tým, že dostatok aj v tom návale, keď tie deti chodia s rodičmi autami, by sa stávali tam a tá bezpečnosť by bola ďaleko, ďaleko lepšia. Aj keď teda trošku sa zlepšila, týmto by sa to vyriešilo úplne. Pump track, ja to takto poviem, ja som včera kontroloval, ako odišli faktúry na úhradu z Fondu na podporu športu OZ Canis Club. Všetkých 289 tisíc akože odišlo, tam ešte druhá časť toho pump tracku sa bude robiť. S tým teda, že sú tam robené práce aj najviac. My sme hovorili, že táto žiadosť je podmienená tým, že 50% sú štátne peniaze a 50% sú súkromné peniaze. Tie súkromné peniaze, zatiaľ sa ešte konateľ OZ-ka nezmenil, je tam pán Gálik, ale vložil tam peniaze jeden podnikateľ, ktorý zafinancoval a zafinancuje 300 tisíc, s tým teda, aby sa to dokončilo ako celok. Bude to slúžiť verejnosti a spoplatnené by mali byť iba tie športoviská, ktoré sú za sieťou a za bráničkou, to znamená tenis, respektíve beach volejbal a minifotbal, všetko ostatné, čo je na voľnom priestranstve, od toho detského ihriska až po gulážovisko bude zdarma. Čo sa týka gulážoviska, tam je taká skruža a tá skruža sa ide do toho štrku zakopávať a to bude to ohnisko. S tým teda, že z tých dvier tribúny bude napojená elektrika do tohto, a teraz poviem, gulážoviska, aj keď je to taká drevená stavba, aby teda tie problémy, ktoré tam mali, keď sa robil napríklad guláš dôchodcov, aby už neboli. Čo sa týka lodenice, to je správca konkurznej podstaty, tam sa nehneme. Tam sa, buď sa to vysporiada, alebo nevysporiada sa to, a keď sa to nevysporiada, príde nejaký nadobúdateľ a uvidíme potom, čo sa bude diať, ale musíme si uvedomiť, že kúpiť niečo také, ako je, a teraz poviem, lodenica, alebo kúpiť lesnícku školu, čo budem za chvíľočku hovoriť, to sú tak obrovské náklady, že, a teraz to poviem tak, len zákonné usmernenie na budúci rok, čo sa týka tarif vo verejnom sektore, teda zamestnancov mesta, je v rámci nášho rozpočtu plus 300 tisíc. Čiže my budeme mať
veľký problém rozpočet vôbec zostaviť. Ja som sa rozprával s primátorom Žiliny, s Peťom Fiabanem včera, oni napríklad majú veľký problém ako Žilina postaviť rozpočet, pretože tých premenných je tam strašne veľa a nedá sa ani odhadnúť. Každý ide s koeficientom 300%, to znamená trojnásobok v rámci prevádzkových nákladov. To je jedno, či to je elektrická energia alebo plyn. Čiže toto nás, by som povedal, zaraže bez kompenzácií štátu, sme úplne do náha. Škola Lesnícka, ja to takto poviem. Áno, bolo by to dobré. My sme mali takú možnosť do tohto vstúpiť. Tie ruky som dal potom preč od toho kvôli tomu, lebo viem, v akom stave statickom hlavne to je. Ivka, ty vieš tiež, je prevalený horný strop. Ten hanbalkový strop je kultúrna pamiatka, ktorú treba robiť presne tým istým spôsobom, ale to je to drahšie. Je to sprojektované a keď som sa rozprával s predsedničkou vtedy, tak oni by nám odstúpili aj ten projekt, ale samozrejme nebol mechanizmus na to, ako sa dostať peniazom, teraz poviem, na obnovu kultúrnych pamiatok, čo je v tomto pláne obnovy a stability možné. Čiže toto je ešte vec otvorená, dal si to kandidát tam, my sme sa o tom bavili, uvidíme, ako to dopadne. No tento prechod prechodcov, čo si hovorila Danka, ono je tak, že ten prechod prechodcov dopravný inšpektorát smerom na banku zruší. To je otázka času. A teraz veľmi krátkeho, to je práve kvôli tomu, že zjazd z mosta a byť akože v prechode, v pazuche zjazdu je jednoducho nepriateľné. A potom v prípade napríklad toho, že ide, poviem príklad, škôlka, alebo po tomto prechode sa nesmie stať na mostnom telese. Tiež keby bol ten rad napríklad, že auta, čo je horšie, čiže tam sa to upraví, s tými prechodmi bude jeden, preto my budeme dávať tie kvetináče, aby ľudia neprebiehali na poštu cez cestu, lebo tam to je ešte väčší problém, oni ani tie tri kroky k tomu prechodu nespravia z veľkého podchodu. Je to tak a tak sa to akože deje, boli tam úrazy aj smrteľné, aj ťažké úrazy. Poviem to, najhoršia vec alebo stav je železničný most, teda most ponad železnicu. On je staticky už porušený, boli tam akože opravovať, bola aj oficiálna žiadosť na Železnice Slovenskej republiky, toto mostné teleso, respektíve na správcu, lebo vypadávajú betónové časti na trajektóriu tráte. Toto je ďaleko väčší problém. No a toto je ako samostatný stavebný objekt a ak skoro sa nejako nezobudíme a neodstúpime od tých vecí, čo sa týka modernizácie, aj keď je toto predrekonštrukčný stavebný objekt, že tá rekonštrukcia nepôjde, tak toto budú musieť riešiť tak, alebo onak. To sa ináč nebude dať, pretože sa to nebude dať prevádzkovať ten most, respektíve bude sa to robiť s rizikom. No, zookútik namalovať to je najmenej, my tam ešte budeme dokladať prvky, je to ďaleko v inom leveli, ďaleko krajšie. Teraz bude mať veľmi, a teraz poviem, dobré zázemie pre deti, bude aj v tom za Haligandou, v tom športovom stánku, pretože tá ľavá časť, keď sa tam vojde celá tá ľavá časť, asi možno 100 metrov štvorcových je v podstate vyhradené len deťom. A teraz nehovorím ani o parkore, ale nič, ale hovorím napríklad do 6 rokov, to znamená hojdačky, tie vykláňačky a tak ďalej. Čiže toto je. Ešte vás chcem poprosiť o jednu vec. Samozrejme, chcel som to povedať skôr, ale my nemôžeme robiť jednu vec totiž, že budeme meniť projekty a teraz tak povedať za pochodu, že robíme, to je v rozpore so zákonom o verejnom obstarávaní, pretože keď napríklad robíme verejné obstarávanie, a pani Pavlková to vie, že globál v rámci roka verejného osvetlenia sa zratáva, to je jedno, či to je na Komenského, či to je na Fraňa Krála, či to je na Prekážka, alebo kdekoľvek inde. A keď si vy poviete, ja chcem ešte dve lampy tam, ja chcem ešte dve lampy tak, tak to sa nedá, pretože sme sa dostali cez limit a cez limit potom je už problém s auditom a je problém a vôbec finančne sa nejakým spôsobom zariadiť. To znamená, ale toto je nový zákon, to je v priebehu tohto roku prijatý. My sme mali taký problém, lebo do 4. mesiaca to bola Zuzana, ten zákon platný, do apríla. Tam sa obstarávalo ináč, potom prišiel zákon o obstarávaní ináč. A teraz si predstavte, že niektoré veci sa obstarávali do apríla a niektoré po apríli. A obstarávali sa verejné osvetlenie aj tam, aj tam. A napriek tomu sa to zaratávalo, tak to sa ešte toluje tohto roku. Budúci rok už to nebude možné.
To znamená, keď si dáme na verejné osvetlenie v globálnom rozpočte 20 000 na opravy, údržby a doplnenie, tak 20 000 a bodka. A keď tá jedna lampa bude stáť 20 000, tak spravíme jednu lampu v meste. Hej. Keď bude 1 000, tak ich spravíme 20, ale nie ani 21, ale 19 môžeme. A ten rozpočet nedočerpáme. Toto je veľmi dôležité, toto sa už nebude totiž môcť robiť. Čiže tak. Tam všetko, čo mám poznačené. Čo to? Ja jej, tu nám príde v pondelok Majer, to sú tie popri štrajke, myslíš, tie kopy? Nie, myslím, medzi plotom, ako končí areál športovým pri Arigante a bytovka, ktorá je 1478 alebo koľko, je tam aj jedna aj to, samozrej, trafačka. To sa ide... Že či to je súčasťou toho areálu, či nie. Sa to ide upraviť. Počúvajte, tam je, ja už viem, čo myslíš, tam sú ešte aj železa, sú tam výkopy betónové a tak ďalej. Otras. Hej, tak to je stavenisko. Toto... Nie, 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 toto nie je stavenisko, veď práve preto sa pýtam, či sa to ide. To je za plotom. No áno, lenže ten plot sa bude demontovať, áno. Tá plocha sa spraví rovná. A teraz ja som myslel, že tie železa aj časť vykopuje za športovou halou alebo halou tiež. Celé to chceme zarovnať a spraviť prístup a chodník aj z tej strany od toho sídliska športovej. No. Čiže takto by sa to malo spraviť. A ten prebytok zeme sa bude navážať tu na to, no, na tento nadjazd, tak toto poviem pracovne. Dobre? Nech sa páči, ešte v rámci interpelácií pán Imrich a potom pán Stano Dulík. Tak ja by som chcel poprosiť, aby pri bytovke Belánska 538 tak boli vymenené sedačky, lavičky, lebo sú naozaj v dezolátnom stave. Sme sa už bavili aj s pánom šéfom technických služieb, tak to by som chcel, aby sa tam dalo normálne sedieť. A ďalšiu vec, chcel by som poprosiť aj, neviem, či to bude možné, ale už tretí rok o to žiadam, aj s pánom Kovačikom, aby sa vyriešila dopravná situácia na ulici Pane Kráva, nakoľko aj s vami som sa o tom bavil, bolo by vhodné, aby sa tam robila jednosmerná cesta, pretože tá cesta je akože v zlom stave a zle spätne chodí jednoducho. Takže toto by som chcel poprosiť. Dobre. Tie lavičky, ktoré je z údržby, to Fráňa Král, tam to pozdĺžne státe, z tej strany, respektíve chodník a cesta. Ja to poviem takto, toto môže byť súčasťou rozpočtu budúceho roku, tak ako ďalších vecí. Hej. Dá sa to, je to v zápise, my sme dneska, alebo včera na komisii, tu naše v komisie, koľko žiadostí zo strany ľudí tam bolo písomných? 6-7. No, zo 6-7 a to sú také veci, kde napríklad pán inžinier Fianta žiada, poviem príklad, 13 vecí vyriešiť. 13 vecí a ani jedno nie je, že výmena značky alebo výmena lavičky. To sú všetko akože veci. Napríklad tam bola vec, sa robí cesta na cintorín a všetci chatári, a bola to na Dolavskej komisii, zase aj tu nás sa to premielalo, že každý si žiada prístupovú cestu k svojej nehnuteľnosti, napríklad. To sú veci, ktoré, a teraz poviem, do 100 000 ľudí. To sú, no, čiže len aby sme boli v obraze, že ako to je. Že ako to je. Že keď teraz povieme, dobre, ide sa robiť Fráňa Krála, môžeme to dať naprojektovať, môže sa to dať do rozpočtu, uvidíme teda, aký príjem bude. Samosprávy by mali mať tento a budúci rok menej o 618 miliónov eur v rámci Slovenska. Čiže ja to poviem takto, len aby sme mali čím kvôli v materských školách. To ako, s týmto sa my budeme potlkať hodne, to teraz, ja viem, že pred voľbami nikto to nechce počuť, každý hovorí, že aby som nestrašil, ale takéto časy nás čakajú. Čiže evidujem to, uvidíme ako rozpočet. Pán poslanec Zurík. Stačí, pán poslanec? Ja ešte mám také možno dve veci, ale to sú také, že ohľadom tých vecí, že my máme určité projekty rozrobené, ktoré nám treba dokončiť, tak aby sme zase nevystrčovali nejak rožky, že ešte hento, tak treba tamto. Treba nám dorobiť to, čo sme začali, čo je spravené, kde sú projekty, jedna vec. A druhá vec, ešte ja poprosím smerom ten chodník, čo ide po pravej strane, jak je pošta. Teraz je vyasfaltovaný, tam sú dva také stromy, ktoré
košate ju, aj sa aspoň obrezať, lebo už aj tí, čo majú tam byty na pošte, mi vraveli, že to aj listie mi tam padá na ten balkón, tak skúsi to tak upraviť. A tá tretia vec je to, ja sa postavím, už nebudem sa potom tam ide, lebo ja chcem poďakovať všetkým. Všetkým, ktorým sa akýmkoľvek spôsobom pričinili o zraz mesta, o chod mesta, technickým službám, za každý jednu vec, ktorú sa zrobila pre občanov. My robíme pre občanov, nie, nerobíme pre seba, robíme pre druhých. Toto je naša služba, ktorú ja takisto aj formujem ako kresťan, ako ten, ktorý takisto pôsobím na tej cirkevnej pôde. Robím službu ľuďom. Ja ďakujem všetkým, či prejdeme, či neprejdeme. A na druhej strane chcem vyzvať občanov, aby prišli voliť. To je podstatné. Takže ďakujem pekne všetkým a ešte raz ďakujem. Dobre, s tými stromami to je v podstate vec taká len technická. Dobre, ďakujem. V rámci interpelácií ešte pán poslanec Kováčik. Pri výtomke 729, tam sa plánovalo kedysi vzadu ten vstup vyasfaltovať. Teraz sa je to zabetonované, len ten, kde som tam bol pozrieť, to sa tam bolí, ten beton, lebo to už má svoje roky. To je na prekážke Štúlova 729. Či sa tam bude, či sa tam niečo... Bo pán inžinier Haluška bol aj za mnou, aj do pani tam. Bolo to aj veselý to rozprávame kedysi. Takže som si sa len spýtať potom ako verejne, že či sa niečo plánuje. Ja viem, že tie financie nie sú a budeme ich potrebovať na niečo iné, ale či sa niečo aspoň teda s tým bude robiť. To sme hovorili, Juro Veselý s tým došiel na komisii, tam sa to láme, presne takisto sa to láme v Hornom Hradku, v podstate pri lesostávackej bytovke. To boli robené dilatačné betónové podrovnávky, na ktoré mali zliatý asfalt. Bohužiaľ, v rámci kolaudácie ten asfalt, ten betón ani nevidel. Teraz sa to akože rozpraskalo a je to problém. Hlavne tá cesta popri starom Lidli, to je ten problém, bol som sa tam pozrieť, je to prelámané. My budeme robiť, a teraz poviem, tak ako sa dorobí cesta, tak máme pri tej trafačke, vytrháme asfalty, zatiaľ to len zasypeme štrkodrovou a uvidíme teda, že ako to bude. Ale toto sú, a teraz poviem, pozemky vo vlastníctve, v tomto prípade je to vo vlastníctve tej bytovky. Ale to nie je celé. No, ja viem, že nie je celé. Čiže my, ak budeme zasahovať nejako stavebne do toho, tak iba na tých pozemkoch, ktoré sú naše. Tam bude, tým chcem povedať to, že pravdepodobne bude treba združiť investíciu, lebo tam je ešte aj problém vjazd do garáže, do tých pozemných garáží pod tou bytovkou, čo je. Tam je tiež problém. Toto sú veci, ktoré sú veľmi náročné na financie a aj na stavbu. Ja by som sa chcel spýtať, ďakujem za mám taký podnet od občanov, ten zoológ je veľmi pekný, aj tie zvieratka tam len mi hovorili, to nie je len jedna, ale viacej ľudí, že by bolo dobre ich tam proste označiť, tie zvieratka, že o čo vlastne sa tam jedná, že je tam nejaká andunka, to proste nejaké zvieratko. Proste nevedia, čo to tam vlastne je. Zajac sa poznajú, ale... Ale tie, mám prípad tie krásne žlté vtáky tam, to ani sám ja neviem. Vážam zlapiť. Čo to je, takže... Dobre, v rámci edukácie to tam dáme. Potom ďalej by som chcel aj ja touto cestou poďakovať všetkým členom finančnej komisie za ich prácu. Hlavne pani inžinierke Gajdošovej, ktorá vlastne veľmi korektne a veľmi fundovane nás informovala o všetkých finančných operáciách. Ďakujem svojim kolegom, ďakujem poslancom, ktorí boli v tej finančnej komisii, ďakujem teda aj tým dvom neposlancom, inžinier Naď a pani Monika Beňová. Takisto prispeli svojimi návrhmi a svojimi pripomienkami ku zdarnej práci tejto komisie. V rámci interpelácií, keď nie, bod číslo 6.
Končíme. 7. Závery návrhovej komisie. Predseda návrhovej komisie, nech sa páči. Návrhová komisia schváluje v bode rôznom poslanecký návrh na zriadenie karty seniora a ukladá mestskému úradu príslušnému odboru vypracovať ďalší postup pri zriadení tejto karty na seniora. Z ostatné body neboli pripomienkované, návrhová komisia doporučuje prijať predložený návrh na uznesenie zasadanie mestského zastupiteľstva v tom znení, ako je predložené. Ďakujem pekne. Členové návrhovej komisie majú pripomienku? Členové. Nie? Dobre, v poriadku. Týmto by som vám chcel poďakovať za tú oficiálnu, aké veľmi krátku, časť zastupiteľstva, pretože bolo posledné v tomto volebnom období. Ďakujem pekne. A na záver máme ešte jednu dôležitú volebnú informáciu. Práve sa skončilo posledné zasadnutie poslancov mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku, v ktorom pracovali vo volebnom období rokov 2018 až 2022. Za pár dní nás čakajú nové komunálne voľby. Touto cestou by som chcela poprosiť občanov mesta Liptovský Hrádok, aby sa dostavili k volebným urnám. Voľby, ktoré budú 29. októbra, budú veľmi dôležitými voľbami, pretože sú spojenými komunálnymi voľbami spolu so župnými voľbami. Obyvatelia si budú voliť nielen primátora mesta Liptovský Hrádok, nielen poslancov mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku, ale aj predsedu Žilinského samosprávneho kraja a poslancov zastupiteľstva Žilinského samosprávneho kraja. Bolo by dobre, aby mesto Liptovský Hrádok aj región Liptov mal v zastupiteľstve Žilinského samosprávneho kraja svojich zástupcov. Veríme, že táto informácia je pre hradockých voličov užitočná. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.